Tak, ďakujem, že ste dneska prišli na prednášku Ako sa nerozprávať s používateľmi. Neviem, či ste si čítali nejakú anotáciu, ktorá tam pribudla záhadne až dneska ráno. Správne? Dobre. A tak, uvidíme, kam sa až dneska dostaneme. Budem sa to snažiť robiť trochu interaktívne. A pomohlo by mi, ak by nejaká interakcia vyšla aj z vašej strany. Ale uvidíme, či to pôjde. Tak. Ahojte. Ja som Mária Švirková, som UX designer v Red Hate. Zároveň prednášam na dvoch kurzoch na Masarykovej univerzite a tiež dobrovoľníčim v Czechitas. Tak. Pozor, prichádza prvá interakcia. Povedala som, že som UX designer. Prosím, prihláste sa, kto viete, čo je UX. 1, 2, dobre. No dobre, čakala som menej. Takže UX alebo user experience alebo používateľský zážitok, používateľská skúsenosť, aký len jazyk chcete. Tak v skratke, táto prednáška nebude o tom, ale v skratke je to vlastne to, ako sa človek cíti pri používaní nejakého produktu, služby alebo systému. Prosto sú to všetky tie emócie, zážitky, osoby vychádzajúce z interakcie s určitým produktom, systémom, službou. A aj vlastne, ako by očakávali, že tá interakcia bude vyzerať, aj aká tá interakcia je, aj to, čo vlastne po tej interakcii tam zostane. A design je následne vlastne tvorba end-to-end skúsenosti medzi používateľom a tým produktom alebo službou. A ak si to predstavíte, nie je to len nejaká užívateľská skúsenosť niečoho, čo môžete doslova ako chytiť. Je to užívateľská skúsenosť aj napríklad, ako ste sem dneska prišli. Niektorí z vás sem možno prišli šalinou a to je vlastne tiež nejaká užívateľská skúsenosť. Prišli ste na zastávku, museli ste čakať. Ako dlho ste čakali? Mala tá zastávka nejakú lavičku, mala striežku, bolo tam veľa ľudí, zmestili ste sa, prišla šalina. Museli ste vyjsť po schodoch? Alebo ste prosto len vkročili dnu do šaliny? Znova, aká tam bola atmosféra? Aké tam bolo prostredie? Bolo to, prišla vôbec na čas? Všetko toto vytvára vašu užívateľskú skúsenosť. A ja vlastne v tomto pracujem a snažím sa často zistiť, aká je užívateľská skúsenosť a aké sú potreby našich používateľov. Tak, ale tu vidíte, že vlastne ten UX alebo dokonalý produkt vlastne spája tri veci. Musí byť technicky spraviteľný, samozrejme musí mať nejaký biznisový zmysel a zároveň ľudia to musia chcieť. A my sa teraz budeme rozprávať vlastne aj o tom, akým spôsobom zistiť, čo ľudia chcú. A hlavne ako, keďže ľudia väčšinou ani nevedia, čo chcú. Tak, ja som vám povedala, kto som, ale aby som mohla viesť túto prednášku, potrebujem tiež vedieť, kto ste vy. No, tak teraz zase prichádza interakcia, ak sa môžete hlásiť. Je tu nejaký UX designer alebo product designer, niekto, kto má niečo také, UX výskumník? Nie. Dobre. Nie. Stakeholders, super. Sú tu nejakí developeri? OK. A je tu nejaký projekt manažer? Projekt alebo produkt manažer? Aha, viacej, super. OK. Je tu ešte niekto, koho som nemenovala a chcel by byť tuto na zázname vymenovaný, že tu sedí? Áno? Že to som? Áno. Dobrovoľník. Dobrovoľník. Ty sú najdôležitejší.
Bez nich by nebola táto konferencia ani nič. Ja prihodím sysadmin a technická podpora. Super. Vlastne, mám tu aj Q. Dobre. Hej. Kisak je mesto na Slovensku a potom máme Kisk na Masarykovej univerzite. Ale asi to nie je nič z toho. Geoinformatik. OK. Dobre, ďakujem. Tak, kto už pracoval na vlastnom projekte? Na vlastnom projekte ako mimo práce, niekde na kolene, doma? OK. Pretože ja, ako som tvorila túto prednášku, tak moja domnienka bola, že tu budú nejakí, že tu bude väčšina developerov, ktorí už si doma niečo kutili na kolene a možno použili alebo nepoužili nejaké metódy výskumu. Tak, tí z vás, ktorí ste si teda už robili nejaký projekt, kto z vás použil nejakú metódu výskumu? Áno? User tracking. Kvalitatívne rozhovory. Super. Tak, toto je Karol. Karol je vývojár. Karol má skvelý projekt, na ktorom pracuje. Game changer. No, ale ku Karolovi sa ešte dostaneme. Čo budeme teda dneska robiť? Dneska si ukážeme, ako sa nerozprávať s používateľmi, prečo by nás vlastne mal zaujímať výskum, kedy ho použiť, a ako sa pýtať, ako sa počúvať. A ako počúvať tých druhých, nie ako sa počúvať. A malo by vás to vlastne zaujímať, ak chcete pracovať na nejakom projekte, od ktorého chcete, aby ho niekto používal. Lebo jasné, sú ľudia, ktorí si robia maličký projekt sami pre seba, ale zároveň je to naozaj len pre vás. Neočakávate, že vlastne tento projekt alebo produkt alebo nejaký plugin bude používať ešte niekto iný okrem vás. Tak, späť ku Karolovi. Karol je teda vývojár, pracuje v menšej firme, vo voľnom čase vytvára malé open source projekty, niektoré majú rozhranie, niektoré nie. Má veľa rozpracovaných projektov, na ktorých pracuje po večeroch a nie vždy všetko stíha. Má dosť problém s time managementom, rovnako ako ja. A pár vecí mu už bohužiaľ stroskotalo. Ale teraz má skvelý nápad a tento projekt už musí výjsť. Pretože tento projekt pomôže nie len jemu, ale aj každému inému. Hocikomu. Tak. Dobre. Takže, a aký je to produkt? Alebo projekt? Nové riešenie na trackovanie času jednotlivých úloh. Počujem, žiadna reakcia, lebo je to akože tak komplexné, tak originálny nápad. On už to má v podstate vytvorené. Avšak nechce, aby to dopadlo ako s tými jeho inými platformami, ktoré nikto nepoužíval a ktoré nakoniec upadli do zabudnutia. Počul, že by mu mohol pomôcť výskum, tak si povedal, že tentokrát skúsi nejaký výskum. Hoci už to má v podstate vytvorené. Ale koho osloviť? Tak, Karol zavolal svojmu kamošovi Jirkovi, aby spravili nejaký ten výskum. A potvrdil si, že je to najúžasnejší nápad na svete. A ešte predtým si vlastne urobil scenár, ako bude robiť tento rozhovor s Jirkom. Tak. Prosím Jirku, aby prišiel na scénu. A teraz prichádza aj Karol.
Tak ahoj, Jirka. Ahoj. Nepočujem ťa. Ahoj. Super. Lepší. Počuj, mám super nápad na apku. Akože celé to už technické riešenie je vlastne hotové. Neuveríš, koľko veľa času som na tom strávil, ale je to geniálne. Už mi chýba len nejaké rozhranie a vlastne si musím potvrdiť, že je to super. Na to si tu vlastne ty. Mám to všetko v hlave. Tak, mám tu urobený nejaký scenár, pôjdeme podľa neho. Vraj by som mal teda urobiť nejaký výskum, tak to teraz akože robíme, hej? A idem zistiť tvoje potreby. Aké máš potreby, Jirka? Nevadí. Takže... Ja neviem, jestli bych měl odpovídat. No jasné, toto je výskum, ty musíš odpovedať. Tak, vlastne je to aplikácia na trackovanie času, môžeš trackovať aj aktivitu na jednotlivých stránkach, je to spojené aj s trackovaním úloh naraz, super. No, tak, toto som ja, toto je ten projekt. Hneď poďme na prvú otázku. Trackoval si si niekedy čas pri robení úloh však? Áno. Super. A občas sa pristihneš, že sedíš za počítačom a ani nevieš, kam ten čas zmizol? Rozhodne, jo. Skvelé. A je pre teba zaujímavé zistiť, čo si robil a kde zmizol všetok ten čas? Je. Mhm. Tak ty si ideálny participant tohto výskumu. A takisto aj budúci zákazník tejto apky. Poďme ďalej. Trackuješ si len pracovné úlohy, alebo aj osobné projekty, alebo aj zábavu? A ako to robíš? Keby si mal povedať, v koľkých percentách úloh si to trackuješ a v koľkých nie? Spíš práci a tie percentá? 80-90. Vidíte, teraz som sa dopýtala na tie percentá. To je veľmi dôležité. A 80-90 trackuješ si prácu, super. A ostatné nás nezaujíma. Má ten nástroj, čo používaš, teraz aj nejakú špecifickú kategorizáciu úloh alebo filtre? Ako môžem ti dať príklady, ak chceš, ale povedz. Asi ne. Nemá nič špecifickú kategorizáciu úloh, ten náš má. A teraz používaš pri tom farby, pri tej kategorizácii? Barvy asi ne, nevím. Barvy nie. Nevadí? Predstav si, že by si tie farby používal. Aké farby by si používal? Asi... Červenú? Jo, super. Červená je dobrá. Modru? Jo, asi taky. Okay. Možná zelenou, to je taková příjemná. Ne, zelenou ne, tak ne. Jo. A napríklad, chcel by si, aby tam bola aj fialová? Tak jo. To ani nie je dôležitá otázka. A do akej farby by mala byť ladená celá tá aplikácia podľa teba? Že čo by ti bolo tak vizuálne príjemné? Zelené nie. Možná tá modrá? Super! Náhoda, neuveríte, zrovna v tej modrej si to predstavujem. Tak, keď už máš výsledky z celej tej aplikácie, prosto o tom čase, zobrazia sa ti v grafoch? Myslím, že ne. Možná, že jo, ale nevím o tom. No, okej, okay. Nevadí. A chcel by si, aby sa ti zobrazili v grafoch? Jo, to by bolo fajn. Super. A vieš nejako tie výsledky vyexportovať? Spíš ne. Uh-huh. A je tam nejaká gamifikácia? Ty myslím, dokáže si tam dať napríklad cieľ, koľko času chceš stráviť na internete, alebo koľko času chceš venovať úlohe a potom ti napríklad hlási prekročenie toho času a, ja neviem, strácaš body. Alebo prosto dostávaš nejaké iné, neviem, povedz mi. Pokudím, tak tam a ocenil by si to? Prepáč, ja som sa nespýtala celú tú otázku. Ak nie, ocenil by si to? Spíš ne. Aha. No, ale keby tam tá gamifikácia je, tak by ti to nevadilo. To by ťa vlastne motivovalo v tom, aby si to robil, nie? Asi jo. Super. Tak, koľko času chceš stráviť na tejto apke? Ja som mala včera taký rozhovor, tam povedali hodinu. Tak třeba hodinu? Jo. A posledná otázka, ešte je tam jedna, ale to je jedno. Koľko by si bol ochotný zaplatiť za premium aplikáciu
premium aplikácie na trackovanie času, to je tá naša, v úlohách, aj trackovanie času na internete a aké špeciálne vlastnosti by musela mať, aby si toľko zaplatil. A bola by tam aj tá gamifikácia, ktorú teraz nemáš, ale potom by si ju mal. Bez komentáře. 10 eur? Teda, koľko? Jo, tak 10 eur. Jo, super. Tak, to ostatné je jedno. Ďakujem. Jirka, môžeš ísť. Ja mám svoje dáta. Tak, máme dáta. Čo s nimi ďalej? Môžeme pokračovať ďalej v tomto projekte, keď už máme takto všetko overené. Myslíte, že máme kvalitné dáta? Áno. A nekvalitné otázky vedú k nekvalitným dátam, čo zvyšuje riziko neúspechu produktu. A čo tu bol problém? Môj prístup, vedzme kamaráti. Náhodné otázky? Návodné, áno. To byly otázky, které měly doplnit to, co jsem si chtěl sám potvrdit. Uzavreté otázky celý čas, otázky, které potvrdzovali to, co jsem si chcela já potvrdit, ano. Manipulativné najviac. Tak. Správne, vôbec som nič nezistila. Neviem, akú aplikáciu používa. Vôbec neviem nič o jeho bežnom správaní. A celý ten úvod, kde už som to vlastne frejmovala do toho, že sme kamaráti, je to skvelý projekt a strávila som na tom strašne veľa času, už to je problematické. Už to môže vrhnúť toho participanta do toho, aby s vami vlastne súhlasil, keď už ste do toho investovali toľko času. A ešte, že ste kamaráti. A rovno som ho vrhla do deja bez žiadnej poriadnej prípravy. Dokonca som ešte znevažovala tú diskusiu, ktorú tu máme, celý ten výskum, lebo je to výskum iba. A čo ani on potom nebude brať vážne. Návodné otázky, bežne si trackuješ úlohy. V koľkých percentách? Ľudia nerozmýšľajú v percentách. A vlastne on tam nemal žiaden priestor pre to, aby niečo povedal. Tie dáta, ktoré som získala, bolo áno, nie, možno, no tak keď veľmi chceš, tak dám za to, by som dal v budúcnosti 10 eur. Modrá je dobrá, ako otázky pýtať sa na farby, tiež skvelé. A hypotetické otázky, otázky na budúcnosť. Vlastne, keď už mi niečo povedal, tak ja som nerozvíjala to, čo povedal a som si povedal, OK, check, ideme ďalej. A vedeli by ste vymyslieť nejakú ešte horšiu otázku? Ja viem, látka je vysoká. Takové to používate v Windowsi a nakoľko by ste doporučili tento produkt vašim kamarátom? OK. Áno, keď si počul tento môj nápad, ako veľmi by si ho doporučil ďalej? Ako často by si ho používal, hoci ešte nič nevidel, vôbec nič nevieme? Páči sa ti tento nápad? Je skvelý však? Tak, videli sme... Toto je tradičný obrázok, ktorý ukazujem vždy, keď začínam moju hodinu o výskume. A tak, prečo robíme výskum? Aby sme sa tomuto vyhli. Pretože vytvoriť hrnček, prosto stojí peniaze, stojí čas. Toto nie je úplne otestovaný prototyp. Takže vytvorili hrnček, ktorý sa nedá úplne použiť. Tak, zároveň nie ste váš užívateľ. Áno, možno v niektorých prípadoch
ste jeden z vašich užívateľov alebo jeden z vašich potenciálnych užívateľov. Ja napríklad v Red Hate moji užívateľia sú systémoví administrátori, to ja teda rozhodne nie som, ale hoci nie som ten užívateľ, mám nejaké domnienky, ktoré si potrebujem potvrdzovať tým, že sa s nimi rozprávam, že získavam dáta. A vy, aj keď ste jeden z tých užívateľov, stále máte iba vašu skúsenosť. Určite máte trochu lepšie domnienky ako ja pri systémových administrátoroch, ale aj toto si musíte overovať. A zároveň, ak ste tvorca tej aplikácie, tak ste na tom strávili dlhé dni, hodiny, neviem, tá moja aplikácia, tá Karolová aplikácia by vám povedala, koľko ste na tom strávili. A nemusíte vlastne vidieť problémy, ktoré tam sú. Ja často na mojich dizajnoch nevidím problémy, ktoré tam sú, kým ich neukážem užívateľom. A zároveň robíme ten výskum kvôli tomu, aby sme redukovali risk. Čiže čím viac dát získame, tak vlastne redukujeme ten risk. Samozrejme, počas toho nejakého kontinuálneho výskumu, vlastne niektoré veci, už si povieme, že áno, už nám to prosto 7 ľudí potvrdilo, máme za to, že to takto je. Ale zároveň v rámci tých výskumov vyvstávajú stále nové a nové otázky, aj v rámci toho projektu, ktoré by sa mali postupne ďalej overovať. Že nie je to len, že na začiatku robíte výskum a potom to raz otestujete. Ideálne prosto rozprávate sa pravidelne s tými užívateľmi a testujete vlastne počas toho vývoja tiež. A vlastne ide o to, aby je to lacnejšie. Snažte sa zlyhať čo najrýchlejšie a čo najskôr, pretože potom do toho už investujete príliš veľa času a príliš veľa peňazí. Tak, a neviem, či toto niekto poznáte, to je dvojitý diamant. Je to súčasť nejakého dizajnového myslenia. A tam vidíte nejaké časti toho dizajnového flowu. Hneď na začiatku, tam sme my teraz. Je to nejaká discovery fáza. V tejto fáze vlastne zisťujeme tie potreby užívateľov. Máme nejakú tému, máme asi nejaký problém a zisťujeme viacej. Môžeme to robiť prosto rôznymi metódami na výskum, k tam sa ešte dostaneme. Ale vlastne tuto len zbierame dáta. Následne po analýze tých dát, ktorú tu robiť nebudeme, tak sa snažíme vydefinovať ten problém. Snažíme sa zistiť, alebo teda nájsť tú príležitosť v rámci tých dát, ktoré sme nazbierali, aby sme riešili vlastne správnu vec. Aby sme neriešili problém, ktorý my si myslíme, že existuje, ale vlastne naši užívatelia tento problém nemajú. Naši užívatelia túto potrebu nemajú. A následne si to definujeme, to máte tam ten stred. A až potom, keď vieme, aký problém riešime, alebo akú príležitosť máme k dispozícii, tak až vtedy by sme mali začať vymýšľať nejakých XY riešení. Nie jedno, viac. Ak vymyslíte jedno riešenie, veľmi pravdepodobne to nebude to najlepšie, čo dokážete vy alebo váš tím vymyslieť. Je fajn si urobiť nejaké dizajnové brainstormingové alebo brainwritingové cvičenia na to, aby ste sa posunuli ďalej v tomto. A keď už si z tej kopy vlastne riešení vyberete to najlepšie, a to si môžete vybrať znova nejakým ako menším overovaním, menším testovaním, tak potom prichádza ešte také väčšie testovanie, kde už môžete testovať ako už tu nejakú implementáciu alebo len nejaké wireframey. V závislosti od toho, aký, alebo nejaký prototyp, v závislosti od toho, aký problém riešite. A ideálne potom by ste sa mali dostať na koniec, kde máte nejaké otestované funkčné riešenie, ale prosto dizajnový proces nikdy nekončí. Stále sa môžete posúvať ďalej a zlepšovať a pýtať sa,
a tak ďalej a tak ďalej. Ale v jednom momente to musíte dať von. Máte k tomuto nejaké otázky? OK. Tak. My, keď už aj budeme robiť ten výskum, tak existujú nejaké skreslenia, ktoré vlastne ste mohli vidieť aj na tomto úvodnom rozhovore. Je tam konfirmačné skreslenie, čo ja som si vlastne týmto rozhovorom len potvrdzovala, teda Karol si týmto rozhovorom len potvrdzoval to, čo potreboval. Vlastne dostal nejaké dáta, ale to je jedno, aj tak si ich vyložil svojím spôsobom. Je tam halo, tých skreslení je milión, je dôležité vlastne si ich uvedomovať a napríklad nerobiť ten výskum o samote. Že ak už urobíte ten výskum, tak je fajn napríklad analýzu tých dát urobiť v nejakej skupine. Alebo prosto použite AI. To tiež už sú nejaké ďalšie oči, ktoré vám v tom môžu pomôcť. Tak, aké máme metódy výskumu? Tak máme kvalitatívne a kvantitatívne. A vlastne v tých prvých sa pýtame prečo, ako. Tie sú ako náročnejšie na čas, drahšie. Tými sa budeme dneska zaoberať. Potom máte kvantitatívne ako dotazníky. Z nich skôr získate dáta typu toľkoto percent našich užívateľov používa tieto aplikácie. Napríklad aj z rozhovorov sa dajú získať nejaké kvantitatívne dáta, ale nie sú primárne určené na toto. A ako teda spraviť nejaký ten výskum? Mali by ste vedieť, čo chcete skúmať. Akože, čo je váš cieľ toho výskumu? Lebo robiť výskum pre výskum, tak ako Karol, nie je úplne cesta. Mali by ste si spísať nejaké výskumné otázky, čo vlastne sledujeme, a z nich sa veľmi ľahko dajú vytvoriť hypotézy. Čo vlastne, čo predpokladáme, čo si chceme overiť alebo vyvrátiť. Potom je dobré vybrať si správnu metódu. Samozrejme, nie na všetko sú dobré tieto rozhovory, ktoré si tu budeme ukazovať, ale nejaké tie konverzačné praktiky, tak sa dajú použiť vo väčšine tých ďalších metód. Potom si to pripravíte, príprava je veľmi dôležitá, to by ste nemali podceňovať. Vyberiete si respondentov, urobíte samostatný výskum, čo je naozaj to najmenej z toho všetkého. A potom analýza dát. Ideálne zdieľanie. A toto len v rýchlosti ukážem, čo môže byť výskumná otázka. Môže vlastne hovoriť, čo nevieme a potrebujeme vedieť k dosiahnutiu toho cieľa. Napríklad, aké sú bariéry toho užívateľa pri niečom. Alebo aké majú problémy. Tieto otázky výskumné sa ideálne nepýtame priamo, pretože zároveň ľudia tiež vám nepovedia úplne vždy pravdu, niekedy sa vám chcú zapáčiť, tak vám povedia, čo si myslia, že by ste chceli počuť. Preto je fajn občas ísť tak okľukov. A následne hypotéza. Myslím si, že keď naši zákazníci kupujú online, vôbec sa nepozerajú na tabuľku veľkosti. Toto sa zrovna dá overiť prosto aj nejakými inými dátami, ale zároveň môžete sa o tom s nimi aj rozprávať. Aha. Tak, poďme rýchlo na hĺbkové rozhovory. Z nich sa môžeme dozvedieť vlastne nejaké hĺbšie pochopenie zákazníka, nejaký prosto insight, nejaké mentálne modely, aké majú procesy, ako bežne používajú tú danú vec alebo ako bežne robia nejakú inú aktivitu, na ktorú vy vymýšľate lepšie riešenie. A je veľmi ľahké odhaliť potom nejaké príležitosti, pretože ľudia radi rozprávajú o tom, čo ich frustruje a hnevá. A čo sa nedozvieme? Nedozvieme sa budúce správanie. Ak som sa ja Jirku pýtala, či by si kúpil moju aplikáciu a za koľko, tak áno, Jirka mi dal nejakú odpoveď. Ale toto nie sú relevantné dáta, pretože sami viete, ktorí už možno ste
boli súčasťou nejakého výskumu. Ak sa vás toto niekto opýtal, jasné, ja by som dala za vašu aplikáciu 20 eur každý mesiac. Ale nikdy ma neuvidíte vytiahnuť tú peňaženku. A zároveň z toho nedostanete žiadny koláčový graf, percentá, kvantifikáciu občas, hej, ale... No. Ako teda má vyzerať ten správny rozhovor? Mal by mať nejakú štruktúru. U Jirku sme vlastne tú štruktúru úplne nevideli, bolo to všetko na sebe. A malo by tam byť nejaké predstavenie, prosto čo tu robíme, z akého dôvodu. Mal by tam byť zároveň aj nejaký small talk. Small talk je vlastne taká psychologická záležitosť, aby ste dali vlastne prvú otázku, ktorá je ľahká, na ktorú ten participant dokáže ľahko odpovedať. Zároveň, ak sa ho napríklad opýtate, aký má dnes deň, je to trošku nebezpečná otázka, ale ak má zlý deň, tak vy to vlastne zistíte a budete vedieť, že možno celá tá negatívna nálada, ktorú má, sa vlastne podpíše na celom tom rozhovore. Preto aj, neviem, či ste zažili na niektorých formulároch alebo na niektorých dotazníkoch zvykne byť, ako sa dneska cítite. Aby vedeli, že áno, som v pohode, OK, beriem, že tieto dáta sú fajn, uveriteľné. Ak sa cítim úplne na nič, tak aj moje odpovede vlastne budú nejakým spôsobom zafarbené týmto spôsobom. A tak preto je tam vlastne ten small talk. Je dobre urobiť small talk tak, aby fakt bol jednoduchý. Takisto aj to naviazanie dôvery. Áno. O, áno, jasné. Užívateľom nemôžete až tak veľmi dôverovať. Akože pro rozhovor, jo? Mhm. A väčšinou sa, keď sa cítite zle, tak jasné, občas sa klame, že sa cítite vlastne dobre. Ale keď sa cítite dobre, väčšinou neklamete, že sa cítite zle. Ale ak už tam budete mať nejaké percento tých ako negatívnych, tak je viac pravdepodobné, že tomu môžete veriť. A ďalšie, čo tam je, nejaké zahrievacie otázky, hlavné otázky, dopytovanie. A potom už je tam v podstate koniec. Kde by ste mali poďakovať? Áno, 10 minút, super, vôbec nestíham. Tak, ale začali sme neskôr. A tak, mali by ste mu na konci poďakovať, môže tam prísť odmena, nemusí. Ak je tá odmena príliš veľká, tak vlastne aj ten dotazník môže byť zafarbený tým, že wow, za týchto 5 minút dostanem 2000 korún. Tak to ja budem odpovedať len pozitívne, lebo chcem ísť znova na niečo takéto. Zároveň, ak nejakému projekt manažerovi alebo nejakému veľkému vysoko postavenému človeku poviete, že za rozhovor dostane 1000 korún, pre neho to nie je až tak motivujúce a musíte nájsť nejaké iné spôsoby. My v Red Hate napríklad robíme charitatívne príspevky. Tak, poďme rýchlo na otázky. Otázky je super pokladať tak, aby ste ich pokladali ohľadne minulého správania. Napríklad, povedz mi, kedy si naposledy kupoval topánky, kedy si naposledy robil toto. A ten človek si spomenie, kedy naposledy to robil a vlastne nebude si až tak vymýšľať, ako ak by ste sa ho spýtali, povedz mi, typicky, ako si kupuješ topánky. Alebo môžete sa opýtať na podrobný list, povedz mi všetky aplikácie, ktoré používaš. Pýtajte sa vlastne na pocity, ale nie ako, máš z tohto radosť? Je dôležité používať otvorené otázky. Pri Jirkovi Karol používal zavreté otázky. A jednoduchý jazyk. Ako náhle tam budete mať prosto trojriadkovú vetu, v ktorej budú pojmy typu užívateľská skúsenosť alebo kategorizácia, tak vlastne mozog toho participanta zastane na tých slovách a nepôjde ďalej. Ale ak sa opýtate jednoduchú štvorslovnú vetu,
máte odpovede rýchlejšie. Pýtate sa na konkrétne príbehy, ideálne postupujte od všeobecných otázok ku konkrétnejším, aby ste vlastne, ak sa opýtate tie konkrétnejšie, si nelimitovali tie odpovede, ktoré vám participant dá. Kladte otázky po jednom. Tu ste videli, ja som sa Jirku opýtala 5 naraz. Nepýtajte sa na funkcionality, pretože to sú riešenia. Vy vlastne v začiatkoch hľadáte potrebu, nie riešenie. Ako náhle nájdete potrebu, tak potom máte k dispozícii milión ďalších spôsobov, ako túto potrebu vyriešiť. Napríklad mám potrebu, prídem na stránku, potrebujem nájsť konkrétne topánky. Ale ak sa opýtate na filtre, tak vlastne sa vám uzatvárajú tie odpovede. Pretože hľadať sa dá CTRLF, scrollovaním, searchbarom a filtrami tiež. Hypotetické odpovede, ak máte otázku, chceli by ste, tak rovno škrtnite. A malo by to byť, mali by ste tam mať nejaký cieľ a hypotézy. Samozrejme je fajn, keď už si píšete ten scenár a už si dáte tú prácu, tak to nechajte prelúskať aj s nejakým AI-kom. Na prvýkrát vám prosto nedá ideálnu odpoveď, ale ak viete vlastne, ako majú vyzerať tie otázky, ako majú byť otvorené, aké sú správne a nesprávne otázky, viete vlastne dostať celkom dobrý rozhovor z toho. Aktívne počúvajte. Aktívne počúvať neznamená zasahovať slovne do konverzácie. Dá sa aktívne počúvať aj len neverbálne. Buďte trpezliví, skúste nehovoriť. Ja som tu celý čas hovorila a Jirka vlastne nemal priestor. Ten rozhovor je o tom respondentovi, nie o vás. Vy si tu nemusíte hnať ego. Je to o tom, že vy potrebujete od neho nejaké informácie. Tu je niekoľko super techník, ktoré môžete potom použiť aj v reálnom svete. Napríklad je tu technika ticho. Ja sa opýtam otázku a mlčím. To som u Jirku nerobila. Mlčím a čakám na tú odpoveď. Je to veľmi trápne, je to niekedy hrozne náročné. A ak to robíte v skupine, tak napríklad tí, čo nevedia, čo robíte, nevydržia to ticho a začnú do toho rozprávať a začnú vysvetľovať tú vašu otázku. Ale ako náhle prosto zmlknete na chvíľu, respondent si vlastne nejakým spôsobom prelúska tú vašu otázku, zamyslí sa nad ňou, začne mu to byť trápne, že nič nehovorí a začne niečo hovoriť. A to je zlato pre vás. Nedokončené otázky rovnako, tam znova nedávate nič zo svojho ega, tam sa pýtate, no, a teda tá cesta Šalinou bola... A je tu ticho. A niekto prosto si povie, ten ako respondent, dobrá bola. Ale vy sa nepýtate sugestívne, tak bola na nič tá cesta, bola super tá cesta, ale dáte mu priestor, aby on si vybral to adjektívum alebo to dokončenie tej vety. Zrkadlenie je skvelé. A tak, keď vám už hovorí v rámci toho rozhovoru niečo, tak vám povie, no a na to používam takúto aplikáciu. A vy len zopakujete prosto posledné slovo alebo posledné tri slova. Aplikáciu. A znova mlčíte. A čakáte, že... Sorry. A čakáte, že ten respondent vlastne si povie, aha, tak ona asi nerozumeli, čo tou aplikáciou myslím, potrebujem to dovysvetliť. A ako ste ticho, tak on alebo ona znova, alebo oni, znova začne rozprávať a povie vám ešte viacej. Čo vy ste ani nemuseli vedieť, že tam niečo je, len ste mu dali priestor. A moje obľúbené, čo sa mi deje veľmi často na testovaniach, je, ako toto má fungovať. Ukážem niekomu stránku a opýta sa, no, a čo robí toto tlačítko? A vy mu nemôžete vysvetliť, čo robí to tlačítko.
Vy tam nebudete vždy, keď užívateľ bude mať otázku, čo robí to tlačítko. Takže vy spravíte bumerang a čo si myslíte, že robí toto tlačítko? A zrazu zisťujete, aký ten užívateľ má mentálny model. Že čo si myslí, a keď vlastne všetci budú si myslieť, že je to tá istá vec, ktorá bude vlastne v rozpore s tým, čo bolo zamýšľané, tak máte zlý dizajn. A musíte to opraviť. Tu sú vlastne ďalšie drobnosti, ako vyzývať ľudí, aby vám povedali niečo viacej, ako ich vlastne zastaviť, keď už odišli od témy a vy potrebujete, lebo máte len nejaký malý čas, ako ja, a sa vrátiť späť k téme. Je fajn vlastne pritakávať, ale nehodnotiť tie ich odpovede. Proste nemôžem mu povedať, super, toto je skvelá odpoveď, na túto som čakala. Nie. Vy musíte byť neutrálni, mať otvorené otázky, aktívne počúvanie, pýtať sa, dopytovať sa naviac a skúšať ich nenavádzať. Nie vždy je to ľahké. Ja sama robím prosto strašne veľa chýb. Dokážem urobiť prezentáciu na výskum, odísť, začať robiť naozajstné testovanie a opýtať sa dve otázky za sebou. A už ako mi to ide z úst, tak už viem, že mám problém. A tak, mám tu len túto otázku. Aká funkcionalita by bola cenná v tejto aplikácii? Kto si myslí, že je to dobrá otázka? Uh-huh. Tak, je to špekulatívna otázka na budúce správanie. A funkcionalita, to je riešenie nejakého problému, pretože vy, ak by vám aj povedali nejakú funkcionalitu, jasné, z toho sa dá urobiť list, ale vy neviete, na čo táto funkcionalita reaguje, na akú potrebu. A možno vy by ste vymysleli prosto nejaké lepšie riešenie. Zaplatili by ste za premium verziu tejto aplikácie, ak by mala extra funkcionality, aké by to malo byť a koľko? Áno? 5 minút, super. Ale môžeš aj odpovedať. Úplne špatne, správne. Prosím, nikdy nepoužívajte otázky na peniaze. Tie sú veľmi problematické, áno. Keď máte nejaké ako veľmi, veľmi dobré štúdie, tak sa dá opýtať na peniaze. Ale to myslím, že my v tejto miestnosti mať nebudeme. Či ja si platím podobno? Áno, pretože to je otázka na súčasné správanie. Ale chcel by si si platiť túto aplikáciu? No nechcela by som si platiť nič, chcem to mať zadarmo. Alebo koľko času by ste chceli stráviť na tejto aplikácii? To je reálna otázka, ktorú položili moji študenti. A odpovedie ako, nechcem na tejto aplikácii tráviť žiaden čas. Prosto chcem splniť úlohu, ktorú som sem prišiel spraviť, neviem, objednať si jedlo a nechcem tu byť ani o sekundu dlhšie. Potrebujem, neviem, scrollovať Instagramy. Tak. A teraz by vlastne mal ísť ešte scenár s Jirkom, kde vlastne ukazujem, ako dobre sa to dá spraviť. Ale na to veľmi nemáme čas. Takže vám to tu len ukážem a vlastne vám porozprávam. Ako Karel. Kde vidíte už na začiatku, v rámci toho predstavenia, že tam hovorím, akým spôsobom, o čom vlastne je tá aplikácia, ako dlho bude trvať tento rozhovor, vlastne, že to budem vôbec nahrávať, to je veľmi dôležité povedať. Začínam tam s nejakým malým smalltalkom, aká bola cesta. Koľko času ti to asi trvalo, čím už začínam pomaličky ísť do kontextu času. A potom tam mám vlastne otvorené otázky, ktoré, kebyže to vidíte, tak
vlastne ešte rozvíjam ďalej podľa Jirkových odpovedí a používam tam znova techniky ako ticho alebo zrkadlenie, keď zopakujem vlastne poslednú frázu, čo on povedal. Prípadne celkom fajn je aj vlastne zopakovať to, čo si myslíte, že ste počuli. Je fajn to zopakovať aj zle. Pretože ľudia vás radi opravia. A tým si vlastne potvrdíte, áno, tak toto má byť, tak toto myslel ten užívateľ. No, toto by sme sa mohli rozprávať, aké techniky som použila. Všetky. Ale nevidíte to tam, lebo som nevedela, aké techniky použijem, pretože to sú pološtrukturované rozhovory a vy neviete, už nie som Karel, a vy neviete, čo vlastne bude fungovať, na ktoré otázky sa dostane, alebo nie. A vlastne tento scenár nie je checklist. Akože mali by ste sa snažiť prejsť všetky otázky, ale ako náhle zistíte, že napríklad nejakú časť nerobí, tak už sa nebudete pýtať ďalšie otázky, ktoré máte v scenári, lebo nie sú pre ňoho relevantné. No. A toto je len posledná vec. A ľudia nevedia vlastne, čo chcú. Všetci vám povedia, že chcú milión rôznych funkcionalít, ktoré, ak im dáte čas, jasné, vymyslia vám rúžového slona. Ale vy nemôžete zobrať všetky tieto nápady a vlastne hodiť ich do tej aplikácie. Alebo do toho vášho projektu, produktu. Zároveň, čo ukazuje tento obrázok je fajn pýtať sa ľudí aj mimo váš blízky okruh, aj mimo vašich kamarátov, lebo vlastne to tiež už vytvára nejaký bias. Mali by ste vedieť, akože, kto je váš užívateľ, na koho cielite, a je veľa možností, ako vlastne získať tieto informácie od nich. Či už sú to nejaké fóra, alebo si môžete niekoho nájsť na konferencii, porozprávať sa s ním, ukázať mu nejakú vašu aplikáciu, ak má nejaké rozhranie a vlastne otestovať to doslova na ulici, v kancelárii, s ľuďmi, ktorých nepoznáte, ktorí si povedia, že OK, tak to skúsim, je to vlastne sranda, bude to trvať 5 minút. A to je vlastne všetko a Karel vám ďakuje. Máme čas na nejaké otázky? Máme čas na otázky. Joj. Sú to tí dizajneri? Děkuji za krásnou přednášku. Měl bych jeden takový dotaz. Jaký jsou vlastně specifika, když ten můj uživatel sedí prakticky ve stejné budově a mám s ním třeba obrázky v řádu jednoho, dvou týdnů, tak jaký jsou potom specifika toho výzkumu v takovémhle prostředí? Obrázky? Jakože od dodání funkce, od vlastně zadání po nějaký dodání funkce. Aha, sprinty. A to je tvoj užívateľ, pretože pracuješ na nejakom internom produkte? Existujú na to ďalšie prednášky. Ako aj v rámci sprintu si môžeš dať, vlastne do toho môžeš vložiť ten výskum. To je asi na vás, ako si to spravíte, ale je fajn, ako som povedala, kontinuálne testovať. Nemusí to byť hodinový hĺbkový rozhovor. Sú veci, ktoré už viete, ktoré potrebujete overiť, ktoré potrebujete testovať a každým sprintom vlastne dodávate niečo nové, alebo by ste chceli dodať niečo nové. Takže ideálne je to najskôr si to overiť, zistiť, či to treba, keď už je to hotové, otestovať to, čo prosto ste spravili v tom predchádzajúcom sprinte. Za mňa je dobrý prístup interaktívny demo, kde si ako podívať sa, jak sa ten užívateľ interaguje. Hej. Ak máte možnosť ísť na nejaké výskumy, ktoré sa robia v rámci vašej firmy, ak nie, je fajn sa opýtať tých výskumníkov alebo UX-akov, ktorých máte. Oni vám určite radi dajú prístup buď k nahrávkám,
alebo vás zoberú prosto ako človeka na nejaký meeting, kde sa rozprávajú s tým participantom, alebo kde im ukazujú demo. A vy vlastne dokážete aj ako developeri hlbšie precítiť, aha, vlastne teraz sme pracovali na tomto produkte a nemáme žiadnu spätnú väzbu. Nevieme, že či sme to spravili dobre alebo zle. A toto je fajn to vidieť a zistiť. Akože, ak som ti neodpovedala, môžeš potom ešte prísť a... Nejaká... Aha. Poslední krátka otázka. Já bych měl dotaz na pricing, protože jak dělat výzkum toho, jestli ten zákazník, abych odhadl budget toho projektu, jak kolik peněz krát kolik počet zákazníků vlastně budu mít k dispozici, jak dělat dotazy na pricing, protože tady se říkalo, že se vlastně nesmí. Na to jsou... Já nejsem úplně výzkumník, já jsem primárně designer, ale robím aj menší design. Na pricing sú oveľa náročnejšie, sa robia oveľa náročnejšie štúdie. Ak sa vlastne len takto v bežnom výskume, v bežnom hĺbkovom rozhovore opýtaš na pricing, tak za mňa sú to veľmi zbytočné dáta. Akože range je lepšie ako konkrétna suma. Zároveň stále je toto budúce správanie. Musíte vychádzať ako z viacerých vecí. Nielen z toho, čo vám povie ten človek. Má ten človek vôbec oprávnenie povedať, koľko jeho firma dá za tento váš nový produkt? Je to na ňom? Alebo je tam prosto ešte ďalšia debata, ďalší ľudia, ktorí sú do toho involved. Zároveň, kedy váš produkt bude hotový, nevieme, zmení sa to nejako v priebehu času, aj to ich rozhodnutie. Je to, za mňa je to ako také trochu čarovanie z vody. Môžete to robiť, ale nespoliehala by som sa na to. Zivne, ešte tady niekoľk nejakých nezodpovedzených otázek, tak pokud tady ešte prednášajúci sa bude pohybovať v areálu, tak si môžete takhle odchytnúť. Děkujeme za přednášku.